Ahojte, Pilates výzva 24 dní k harmónii tela a mysle pokračuje a my si dnes ideme precvičiť brušné svaly. Poďte na to! Jedno video zamerané na brušné svaly sme mali už na začiatku výzvy a teraz ku koncu si dáme druhé. Cviky budú náročnejšie ako v tom prvom, to bola taká predpríprava a teraz si dáme teda už niečo také ťažšie. Začneme s sedením na podložke. Dajte si taký set, ktorý vám je pohodlný, narovnajte chrbát. Poďte dať nádych, vytiahnite sa vysoko, pozrite za rukami, s výdychom spustite ruky naspäť a kývnite hlavou, ako keby chcete priblížiť bradu ku kľúčnej jamke. A zase dáme nádych, vytiahneme sa od pása nahor a s výdychom pozrieme dole, ruky idú vedľa tela. Nádych nosom, výdych ústami, nádych a výdych. Poďte ešte jeden. Zostaneme v strede. Dáme si rotáciu. Poďte sa vyrotovať za pravou rukou. Pozrite za pravým ramenom a vyťahujte sa stále hore do stropu. Dajte hlboký nádych, výdych a vrátime sa na stred. Poďte druhá strana, ideme za ľavou rukou, pozrieme za ľavým ramenom. Dáme nádych, výdych a ideme na stred. Poďte na všetky 4. Dáme sa na predlaktia. Nohy máme pod bedrami, ruky máme tak, že lakte sú pod ramenami. Poďte sa s výdychom vyhrbiť, stiahnem brúško a nádych, otvorím hrudník, pozriem pred seba. Výdych, podsaďte pánvu čo najviac a nádych, otvorte hrudník. Dýchajte zhlboka. Nádych a výdych. Nádych a výdych, zostaneme v strede, výborne. Spojte si dlane a pôjdeme narovnávať nohy dozadu. Odtlačte sa medzi ramenami, dvihnite kolena hore do vzduchu, takže nohy musíte mať na špičkách a pôjdeme narovnať pravú nohu, pridáme ľavú, pokrčíme pravú, pokrčíme ľavú, takže začíname stále pravou nohou. Poďte, výdych a nádych, výdych, nádych. Pravá, pravá. Poďte ešte 2. Docvičíme na túto stranu. A čaká nás to isté na ľavú nohu. Takže poďte. Ľavá, ľavá. Výdych, nádych. Ešte 4. Snažte sa neklesať hrudníkom, odtlačajte sa hore. Tak, poďte, posledné 2 dáme. Výdych, nádych. A docvičíme. Tak, položte kolena, rozkročte ich naširoko. Pošlite zadok dozadu na päty, ruky pošleme dopredu. A dáme nádych, výdych. Snažte sa priblížiť hrudník k podložke. Poďte ešte jeden nádych, výdych. Dvihneme sa hore, ideme do vysokého plenku. Takže ruky máme pod ramenami, nohy narovnáme dozadu. Odtlačte sa hrudníkom hore, stiahnite brúško. Poďte pritiahnuť práve koleno k brade. Vrátim naspäť. K lakťu z vonkajšej strany položím. Druhá noha. Ideme koleno k brade, výdych. Noha ide dozadu, ide k lakťu a dozadu položím. Striedame, poďte na to. Druhá noha. Takže idem brada, lakeť, dozadu. Brada, lakeť, dozadu. Poďte ešte 2. Brada, lakeť, dozadu. Výdych, výdych, vrátim naspäť. Posledný.
Položím kolena, opäť ich rozkročím na široko. Pošlem zadok dozadu napätý. Hrudník chcem približiť k podložke a dýcham. Nádych, výdych. Ešte jeden a vytiahnem sa hore. Dajte si nohy dopredu. Posadíme sa na sedacie kosti. Nohy narovnáme. Ruky dáme pred seba. A poďte s výdychom sa spustiť za sedacie kosti. Zagulatíme chrbát. Zostaneme v tejto pozícii, takže nie sme úplne dole, ale ani nesedíme. Chrbátik je zagulatený. Ruky pošlite dopredu. Prepnite na nohách špičky a poďte dvíhať pravú nohu vysoko. Výdych, nádych, vrátim naspäť. Výdych, nádych, vrátim naspäť. A snažím sa udržať stále rovnakú pozíciu hornej časti tela. S výdychom dvihnem nohu, vrátim naspäť. Poďte ešte 4, 3, 2 a 1. Poďte vymeniť druhá strana. Výdych. Vydržte. To zvládnete, dýchajte, dých vám pomôže. Poďte nohou hore. Ešte 4, 3, 2, 1 a vyrolujeme sa hore do sedu. Pokrčíme nohy v kolenách, spustíme sa medzi kolena, dáme nádych, výdych a zase sa vyťahneme hore. Narovnajte nohy. Ideme do tej istej pozície, ale tentokrát budeme hýbať rukami. Takže sedíme na sedacích kostiach. Ruky si narovnáme, s výdychom preklopím pánvu, stiahnem brúško, zagulatím chrbátik, znížim sa, zostanem v tejto pozícii a poďte teraz zdvihnúť s výdychom. Ruky k ušiam, nádych naspäť. Výdych, nádych. Snažte sa, aby bol chrbátik zagulatený. Poďte výdych, ruky hore. Výborne. Ešte ideme 4, 3, 2, posledný. Vytiahneme sa hore, opäť pokrčíme nohy. Poďte sa spustiť medzi kolena. Vyhrbte chrbátik, dajte nádych, výdych a vytiahnite sa hore. Dajte si ruky za telo. Odtlačte sa medzi ramenami a ideme dvihnúť nohy pokrčené v kolenách do vzduchu. Takže s výdychom teraz pôjdeme narovnať nohy do jednej strany podložky, vrátim naspäť, výdych, druhá strana podložky, vrátim naspäť. Výdych, nádych, výdych, nádych. Výdych, nádych. Prepnite špičky na nohách. Poďte ešte dvakrát každá strana. Docvičíme výdych a výdych. Skvele, posaďte sa a dajte sa na pravý bok. Dáme sa na predlaktie, nohy pokrčíme v kolenách, dvihneme pánvu a pôjdeme priťahovať lakeť a koleno k sebe. Takže zrovnajte sa, odtlačte sa od ramena, s výdychom dvihnem pánvu hore do vzduchu, narovnám ruku, nohu, stále sa odtlačam, aby som nepadala touto časťou tela dole k podložke a poďte výdych, pritiahnem koleno, lakeť, nádych naspäť, výdych, nádych, výdych, nádych. Poďte ešte 5, ešte 4, 3, 2, 1. Položíme a čakajú nás side bendy. Takže urobíme to tak, že pravá noha je na spodu a ľavú nohu si dáme pred členok tej pravej nohy. Ruka ide za rovno tela, odtlačím sa od ramena,
Druhá ruka ide hore na koleno a s výdychom dvihnem pánvu hore do vzduchu, natiahnem krásne ľavú stranu, dám nádych a vrátim sa naspäť. Výdych, idem hore, nádych, vrátim sa naspäť. Skúšajte aspoň pár opakovaní, odtlačte sa hore a poďte dole. Skvelé, ešte ideme dvakrát. Výdych, dáme nádych, vrátim sa a posledný. Položím zadok na podložku, skvelé. Poďte druhá strana, takže ideme sa dať na ľavý bok, poďte na predlaktie. Nohy pokrčím v kolenách, pôjdeme dvihnúť pánvu hore a noha ruka ide k sebe. Zrovnajte sa, odtlačte sa od ramena. S výdychom dvihnem bok hore do vzduchu, narovnám ruku, nohu a poďte výdych. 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 Ešte 4. 3, 2, posledný, tak položím a ideme side bendy. Takže ľava noha je na spodu, pravú dám dopredu pred členok, ruka ide za rovno tela, odtlačím sa od ramena, druhá ruka je hore na kolene a poďte s výdychom, dvihneme sa hore, natiahneme krásne pravú stranu, dáme nádych a vrátime sa dole. Výdych, nádych a idem naspäť. Poďte ešte 3-krát. Vyťahnem sa hore, natiahnem pravú stranu. Idem na podložku. Ešte 2. A posledný. Vrátim sa na podložku, skvelé. Poďte, ideme si dať posledný cvik, ideme na všetky 4. Takže dáme si ruky pod ramená, kolena idú pod bedra, nohy dáme na špičky, budeme mať nohy vo vzduchu, alebo teda kolena vo vzduchu. Otlačte sa medzi ramenami, dvihneme kolena. A poďte teraz, pravou rukou urobím ťuk na ľavé koleno, vrátim naspäť. Ľavá ruka ťuk na pravé koleno a strieda. A s výdychom ťuknem. Snažte sa byť stále v strede, aby ste sa nenakláňali do jednej, do druhej strany. Poďte, výdych, ťuk. Striedame ruky. Tak, výborne. Vydržte, ešte dáme 2-krát každá strana. A docvičíme, položte kolena, rozkročte ich, spojte si špičky, dvihnite zadok hore a približte hrudník k podložke. Dajte nádych, výdych. Ešte 1. Zatvorte si oči. Tak, vnímajte, ako sa cítite, ako sa cíti vaše telo. A poďte sa posadiť dozadu. Na päty a dvihnite sa hore. Máme hotovo. Skvelá práca. Napíšte mi, či vám táto lekcia prišla náročnejšia ako tá prvá, alebo naopak vám prišla jednoduchšia. A napíšte mi, ktorá vás viacej bavila, či taká tá tradičnejšia na začiatku, alebo takáto trošku iná s inými cvikmi. Takže dajte mi vedieť, budem sa na to tešiť. A okrem toho sa budem tešiť na vás aj zajtra pri ďalšom dni našej Pilates výzvy. Majte sa krásne.